Som nečakal, že ten milión odberateľov bude pre mňa mať taký ako extrémne zlý vplyv. Ja som si furt myslel, že ako ten rank toho, že som nad milión, že som miliónový youtuber, že bude niečo úplne perfektné, ale potom som si zistil, ako, že to asi ako nikoho až tak nezaujíma a hlavne teda mňa. Ako, ja som si až po tom milióne uvedomil, že ten milión odberateľov bol pre mňa hlavný ťahač, moja hlavná motivácia, kvôli čomu som tak makal, a v momente, čo som to získal, tak moja motivácia bola preč a som nemal dôvod už robiť nič viac. Takže ja som mal normálne asi polročnú krízu, kde som sa snažil ako nájsť nejaký ďalší zmysel, lebo teraz už nerobím všetko len kvôli tomu cieľu, aby som získal milión. Ako ponaučenie pre vás ľudia, keď máte nejaký cieľ, tak najviac si užívajte tú cestu ku tomu cieľu. Pretože ja som si najviac užíval chcenie toho Lamba, pretože to chcenie vo mne vrelo o mnoho viac, než tá radosť, keď mi to Lambo prišlo. A to je veľmi, veľmi nebezpečné, pretože vy sa môžete za niečím hnať extrém v živote a máte víziu, aké to bude super, ale v realite sa vám to v tom momente, áno, máte z toho radosť, ale potom sa vám to hrozne rýchlo znormalizuje. Ľudský mozog si hneď zvykne na akúkoľvek normu životnú, ktorú tu máme.